Takže čaute, moje meno Lorenzo a počkajte, ešte takto dám. Čaute, moje meno Lorenzo a vy ste všetko nového videa a toto video je challenge a neviem, či to niekto natáčal, je to slaná voda challenge a spočíva to v tom, že máte lyžičku, sol a čistú vodu zatiaľ a bude to toto, že si na lyžičku soli, nasypem to tam, pomiešam a mám čo najviac toho vypiť. A na konci videa sa dozviete, koho vyzývam. A ideme na to. Raz som to skúšal, nie je to veľmi príjemné. Veľa ľudí si dáva tú slanú vodu na to, ale to iba tak úplne, neviem, ak sa teraz povie, ale proste iba keď ich bolí hrdlo. A to nevypijú. A ja to idem vypiť a to je dosť veľká blbosť. Ale čo neurobím pre YouTube? No. Dám si to. Neviem, či to vidíte, ale je tam naozaj sol. Čakaj, je to naozaj sol? Nie je to sol. To je super. Aha, ešte samotná som nehnutá. Tam je z toho takto. O bože. Je to takto. Ešte mám tu kamoša, poď sem. Okoštuješ to. Čau ti ľudia. Okoštuj to. Trošku si glbni. Fuj, to je dosť. No dobre, tak čakaj, to je snad. Idem to vyskúšať. Máte to koľko nakýta. Fuj, to je dosť. Čau, ja som Puky. Dobre, už chvíľku. Ja sa strašne bojím. No ale... Máte chlap. Veľmi to... Nie som. Som hermafrodit, vieš? Dobre? Idem na to. Bože môj. Ako fakt ľudia, ale to ako keby som jedol hovno. No božíko. Bože, fakt je to hnusné. Bože môj, to bol... Ja som to natáčal s Prentom, Prento vyhral, on to vypil celé. Ja mu proste... to je hnusné. Ďalší glk. O bože. Tak ale musím povedať, už som akože aj horšie mal veci, ale... toto je hnusné, úplne mám zimom riavky, kámo. To som aj ja mal. Dobre, zatiaľ mám 2 plné glogy. A potom koho vyzvem, chcem vidieť, koľko dajú oni glogov. Bože, zabojím. To je hnusné, bože. Vôbec to natáčam vôbec. Bože môj. Fakt, to vyskúšajte, ak mi neveríte, že to je také hnusné, môžete to vyskúšať sami, aké to je hnusné. A to len trošku si z toho glognete a už vám je zle z toho. No lebo to je sol. No dobre, ticho. Zatiaľ 3 glogy. Štyri glogy. Ja úplne... Dám aspoň 5 glogov. On sa nezadúš. Komu? Neúplne. No ja končím. 5 glogov stačí, už nedám toľko. Môžem ja? No poď si ešte lopnúť. Čaute ľudí. No ja už končím, ja to tam vylejem. Bože. Ešte bolo hnusné. Neviem, či to vidíte, ale tam ešte to sol. A čo už to?
Paťo, ty si tam nakydal celé soli. Nie. Ja som dala lyžičku soli, fakt je to hnusné, ľudia, vyskúšajte to. A lutujem tých, koho vyzvem. Fakt to natočte a vyskúšajte si to. Chcem vyzvať. Počkaj. Ale čistá voda, bože môj. Daj mne. Ok, každopádne toto je koniec tohto videa a ešte predtým, než to skončím, vyzývam ľudí, bude tam viacej ľudí, ja vyzývam vždycky viacej, vyzývam Metrixima, Toxika, Lucy Jane, Snipexa a Straightblogera a Prenta. Natočte to, bude sranda, aspoň chcem vidieť, ako vy zareagujete, a fakt je to hnusné. Ak neveríte, že to je sol, tak neverte, ale to bolo fakt hnusné. Áno. No, tak ja sa s vami učím a čaute. Čaute.